svoj vstup, ku ktorému som sa v mladickej nerozvážnosti už predtým prihlásil, ale už keď som sa prihlásil, tak budem aj rečniť, tak prečo nie? Ja oceňujem snahu za každé zníženie nezamestnanosti na Slovensku a samozrejme aj tento zákon, ktorý ste dobre mienený. Avšak z pozície starých ľudí, seniorov, najmä tých, tu reprezentujem, som k tomu chcel povedať pár slov z druhej strany. Nedávno bol Benedikt XVI v domove seniorov, ktorý sa volá, že nech žijú seniori, vívali anciáni. Je tomu asi 2 mesiace, bolo to v Ríme, ten dom náhodou poznám, v komunite Svätého Egídia. Oni sú kandidáti na Nobelovú cenu mieru a je to veľmi zaujímavý domov dôchodcov. A tam Benedikt XVI im pekne povedal, že dlhý vek je požehnaním a darom od Boha, ktorý si máme vážiť. Pápež sa aj pozastavil na skutočnosti, že v súčasnej spoločnosti často vládne logika efektivity a zisku a úspechu, ktorá si neváži vysoký vek. Ako povedal, dokonca ho neraz odmieta, považujú starší ľudí za neproduktívnych, nepotrebných. Toľkokrát počujeme o utrpení tých, ktorí sú marginalizovaní, žijú ďaleko od domova alebo prežívajú opustenosť. Dotedy sa pápež povedal aj to, že úroveň spoločnosti, možno dokonca civilizácie, sa posudzuje podľa toho, ako sa chová k starým ľuďom. A podotkol, a to sa týkalo jeho, že aj ja poznám veľmi dobre ťažkosti, problémy a limity staroby. Myslím si, že poznanie týchto problémov, o ktorých hovoril, vyústil aj do včerajších udalostí, ale to je už iná téma. Vážení prítomní, ja som tu v parlamente vďaka seniorom, najmä vďaka Združeniu kresťanských seniorov, je to asi 5000 ľudí, ktorých som predsedom. Oni ma podstatne svojimi hlasy sem dostali a teda aj pri tomto zákone ma mnohí žiadali, aj naše predsedníctvo, aby som povedal niečo aj v ich mene. Na Slovensku je asi 1 000 000 seniorov dnes, 60 plus. Určite sa im nežije dobre, skoro by som povedal, sú na okraji spoločnosti. Treba sa ich určite zastať a aj ja musím strážiť a snažím sa to ich záležitosti, aj keď nie som vo výbore sociálnom. V príspevku by som chcel veľmi pokojne a konštruktívne poukázať na niektoré ich problémy, ktoré by vznikli aj uplatnením tohto zákona. Vieme, že na Slovensku je dôchodok 375 eur priemerný. Vieme, že asi 15 000 ľudí má menší dôchodok ako 200 eur. Čiže naše penzie sú stále socialistické, ale ceny sú svetové, kapitalistické a teda seniori často nemajú na základné životné potreby, na lieky, na lekárskú starostlivosť, na zubárov. Medzi tými 20 000 šancami na zamestnanie mladších ľudí je veľa penzionálnych učiteľov. Neviem presne koľko. Sú to ľudia s penziou tak 300-400 eur, celý život učiteľovali, je to ich povolanie, je to ich vec srdca. Viete, že učiť dnes mladých je veľmi ťažké, náročné, bez srdca sa to nedá. Moja žena učila celý život, má penziu okolo 370 eur. Keby nemala muža, tiež by musela aj zase učiť ďalej. A neraz sa vracala domov, nechcem povedať, že s plačom, keď si nevedela rady so žiakmi a keď niesla bremeno dnešného učiteľovania. Na druhej strane učiteľstvo je povolanie, vec srdca, vec na celý život.
Pochybujem, že miesto týchto učiteľov penzistov, ak by odišli, by naozaj prišli mladí ľudia, ktorí by dostali nástupný plat 508 eur, čistých asi 400 eur. Možno na chvíľu, na čas, na rok, na dva by tam išli, ale potom by znova našli niečo lepšie, aby išli ďalej. A učiteľstvo nie je vec na pár rokov, je to, skoro by som povedal, ak chcete byť dobrý učiteľ, tak na celý život. Ďalej medzi tými 20 000 prípadnými voľnými miestami sú aj lekári, starí odborníci, za ktorých často nie sú náhrady. Mnohí mladí sú často už dnes v zahraničí, isté aj preto, že si mnohí starí nevychovali svojich nástupcov. Ale až by odišli, tak neviem, kto by ich nahradil. A poznám prípad starého lekára, ktorý do 80-ky stále bol vynikajúci odborník na svojom mieste, platil odvody a vlastne nemal náhradu za seba. Teraz mu mnohí závidia, že má vysokú penziu a už nepracuje, ale má penziu, ktorá naozaj je veľmi vysoká. Ale podľa našich platných zákonov. Ďalšou treťou kategóriou sú napríklad vysokoškolskí učitelia, ktorí dnes môžu učiť do 65-ky a garantom môžu byť do 70-ky. 50% dnešných garantov by sa toto týkalo. Ich vlastne nemá kto nahradiť. Tým pádom by 37 našich vysokých škôl, univerzít naraz stratilo svojich garantov aj svojich profesorov. Neviem, ako by to celkom skončilo. A ešte druhá poznámka je v súvislosti s dôvodovou správou, kde sa ako príklad berie Nemecko. Túto krajinu dobre poznám. 2 roky som tam bol ako vedecký pracovník a občas sa do nej vracám. Môže byť naozaj našim príkladom kvôli poriadku, pracovitosti, kvality práce, kvality výrobkov. Môžem porovnávať nezamestnanosť alebo zamestnanosť a náš sociálny systém zo a sociálny ich systém s naším sa skutočne nedá. Tam, keď človek dosiahne penzijný vek, v štátnej a verejnej správe sa musí rozhodnúť medzi penziou a platom. Ale jaká je situácia u nás? Ako som spomínal, u nás sú penzie 375 eur, priemer u nich okolo 1300 až 1500, presne teraz neviem. Viem, že keď tam človek ide do penzie, dostáva až 80% zo svojho platu. Ja som člen tzv. Auslandgesellschaft der Deutschland, zahraničnej spoločnosti Nemecka, kde naši členovia, ich do 20, sú to, ale boli ľudia v 52 až 55 roční, ambiciózni, dobre platení manažeri. Témer všetci odišli do predčasnej penzie v týchto rokoch a všetci dostali vyplatených v tom čase asi 100 000 DM na osobu. Čiže toto sa ťažko porovná s našimi pomerami. A takisto priemerný plat v Nemecku je 3350 eur, u nás je 750 eur. Priemerný počet odpracovaných hodín týždenne v Nemecku je 34,4, u nás je 40,4, je to štatistika roku 2010. Dočítal som sa, že v Nemecku pre rok 2013 platí následovné. Stanovili príjem 1150 eur mesačne ako hranicu. Každý občan, ktorý ju nedosahuje, má nižší príjem, má právo na sociálnu podporu, príspevok na ubytovanie, energie, dorovnanie príjmu na hranicu chudoby. Čiže toto tiež je veľmi ťažko porovnať s naším systémom, kde naozaj je to podstatne ináč. Vážená Národná rada, ešte raz dorazňujem, že moje poslanie je v parlamente naozaj všímať si problematiku seniorov a teda svoj príspevok som si dovolil povedať v mene Združenia kresťanských seniorov a samozrejme odporúčam